mnou tam strede toho foka prišla nejaká baba, že ty Marek Zelko, že pekne hráš na gitaru, ďakujem, ale odišla preč. Hentože by bol koniec takýto sračkovi, to nemyslí vážne. To ne, to musí posa volať zabiť. To zabijú, takže vypustá jednu raketu a odtiaľ sa vyjebere, ne. Zelo, nechápal, sme sa viac zabavili aj oni. No. Pozerali po nás, ľudko, koč. 12 minút, ja tu jebem do piči, celý život budem stáť. No, to je koniec. Prišla nejaká ženská, že u nás je hore. To je koniec. No, videl som, videl som. Ja som ju dal, potom, že máš to u mňa, začal mi fajčiť koko. Dobre. No jo, the end. Normálne ma budem masírovať, ako Marš. Celú cestu mi budem masírovať, ako teda. Ja nebudem, ani ja už do piči. Oh, shit! 13-minútový, 15-minútový ohňostroj. Tak, toto je pič. Taký som ešte nezal. Ani ja. Neviem. Ani nesi ho bez trka, alebo. Možno keď som pozeral live video z Dubaja. Ani ti nie. Aj tam bolo nejakých 5 minút. Pozeraj! Kúkaj na kameru, ako vidíš. Nie, teraz to mám. Kuky, jak na piču to tu vyzerá. Ja tu vyzerá. Oh, a ti to bere celé, lebo ty máš oné. Kúknite na to, kúknite do kamery, dám na nás. Vy proste jazyky, čo si...